Toto má byť skôr patológ. No toto je penetrácia zubu v priamom prenose. Pozor na diskvalifikáciu kvôli zlomeniu zubu. Tu na druhej strane máme veľmi nežnú doktorku, ktorá... Tejto by som chcel ísť. Áno, ako jemne škrapká ten kas dole. To je proste krása. Radosť pohľadieť na to. Tak si vyľabáva tou ručičkou ako dieťa na pieskovisku, to je krásne. Ale trošku pohni, hej, za to Zlatko, akože... Je dobré, že máš cít. Čas sú peniaze, ona vie, čo robí. Ale čas sú peniaze a nemá čas, proste ani ten pacient nemá čas. Skúsme odborníka sa opýtať, čo hovorí na tieto taktiky. Tohle je taktika pána, kterýmu se obepíná, ta se mi úplně nezdá. Takový hra, která bych se docela bál, ale pozerám, heavy metal si nevidím. že tenhle pan doktor dělá na rychlost, takže možná ekonomicky by byl úspěšný, nicméně já bych volil zlatou střední cestu, tady se časem s tím trochu páře. Takže zlatá stredná cesta. Nezabúdajte, že na konci budete všetci skontrolovaní. Odborná komisia, študenti stomatológie sa prídu pozrieť na vaše diela a budú